Nazdar, doktore, ako sa darí? Mám sa fajn, len som celý mesiac makal jak magor. Potreboval by som dovolenku. Kde je problém? No v podstate nikde, len zatiaľ bolo málo cukríkov. Čo som pozeral, tak to nie si na tom tak zlé. Nie som, ale to je len tak na Grécko a žena by už chcela niečo drahšie. Kolegyňa bola na Seychelloch a ona je teraz to úplne zblbnutá. A koľko ti ešte chýba? Na Seychely asi tak 1300. Eurí? Nie, to by som vyriešil. Kreditom. Tak to je celkom dosť. Mi hovor, už neviem, na koho to mám písať. Už to predpisujem na ploché nohy. Minule som to dal nejakej babke na oči, ale tvárila sa spokojne. No už keď by jej to nemalo. Budem mať aspoň viac vitamínov, Nemal som si vyberať cash, potom by to stačilo. No mám pre teba dobré správy. Ak chceš, mám pre teba nový balíček. Ty vole, fakt. To by sa mohlo dať. To znamená, že mi stačí 600 páde. To by som mal stihnúť za 3 týždne. Teoreticky aj také vreckové. No vidíš, tak sa mi to páči. A budeme mať obaja krásne leto a babky vitamínky. Nesete aj klobúky na pláž, len tam budete mať aj naše logo. Tak takto mi to určite nevadí. Pošleme vám aj pohľadnicu. A kedy je náš kongres v Alpách? No pre najlepší koncom septembra. Fajn, tak to pôjdem z dovolenky na dovolenku. No vidíš, ja som ti vravel, že sa nám oplatí spolupracovať. Inak ak by si chcel, mám kamoša obvodiaka a myslím, že on by sa dal spracovať. Pošli kontakt a dohodneme sa aj spolu, však aj také všimné za provízku vybavím.